Daňová a mzdová pohotovosť, aktuálne legislatívne zmeny a novinky od poradcu podnikateľa. Od 1. júla 2021 musia kupujúci podávať elektronické colné vyhlásenie na všetok dovážaný tovar z tretích krajín, pričom clo kupujúci zaplatí až pri zásielke s hodnotou presahujúcou 150 eur. Uvedené však neplatí pre DPH, ktorú si musia kupujúci zaplatiť pri všetkých zásilkách. Aké sú podmienky a ako vykonať predslenie zásielok z krajín mimo Európskej únie s hodnotou tovaru do 150 eur, sa v dnešnom podcaste poradcu podnikateľa porozprávame s poradkyňou daňovej pohotovosti, pani Zuzanou Urikovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Aké sú teda podmienky uplatnenia predslívania zásilok do tej sumy 150 eur? Áno, teda od toho 1. júla musia kupujúci podať elektronické celné vyhlásenie na všetok dovážaný tovar z tretich krajín. Ono na to predsedovanie zásielok s nízkou hodnotou, teda s tou hodnotou tovaru do 150 eur slúži nový portál e-commerce. Je to potom aj bližšie, bližšia informácia, je potom aj na tom portáli finančnej správy. Oni to majú na stránke www.tecm.financnasprava.sk a ide o to, že ak by hodnota zásielky bola na 150 eur, alebo by sa jednalo o tovary, ktoré podliehajú napríklad spotrebnej dani alebo rôznym tým zákazom obmedzeniam, napríklad ako je alkohol, tabak, zbrania a podobne. Podá sa potom takéto klasické colné vyhlásenie prostredníctvom centrálneho elektronického príčinka. Ano, toto predslievanie zásielok do 150 eur je potom upravené aj v zákone o DPH. Je to osobitný vlastne predpis alebo definované teda v paragrafe 68c. Ano, znamená to teda, že v zákone sa zrušilo oslobodenie, ako sme boli zvyknutí od dane pri dovoze zásielok, ktorých hodnota nepresahovala 22 eur. A to bolo hlavne z dôvodu, že to narúšalo hospodárskú súťaž a to najmä medzi dodávateľmi, ktorí boli usadení v rámci Európskej únie a teda medzi tými, ktorí boli mimo Európskej únie. Preto už aj pre tie zásielky pre jedného zákazníka, teda neznaniteľnú osobu alebo teda občana, s hodnotou tovaru nepresahujúcou 150 eur už musím teda riešiť povinnosť vo vzťahu k DPH. Môžeme si ešte podrobnejšie povedať k podmienkám, napríklad kedy nemôžem podať colné vyhlásenie? Ono nemôže sa podať colné vyhlásenie pre zásilky teda s nízkou hodnotou a teda podáva sa potom to klasické alebo štandardné colné vyhlásenie, ale je to teda splnením aspoň jednej z podmienok a to keď tá zásilka obsahuje tovar podliehajúci spotrebnej dani, čo už sme si teda spomenuli, že napríklad alkohol alebo cigarety, alebo teda je to zásilka, ktorá obsahuje nepovolený tovar, teda nejakým podlieha teda zákazom alebo obmedzeniem. Sú to rôzne napríklad aj chránené živočichy, rastliny, potraviny alebo teda ako som už spomínala zbrania a podobne. Alebo teda môže nastať situácia, že cena zásielky bez dopravných nákladov presiahne hodnotu 150 eur bez DPH. To znamená, že ak by aj cena zásielky bola uvedená v inej mene, ako je mena euro, tak samozrejme je potrebné ju prepočítať. A vychádza sa teda z aktuálneho platného kurzového lístka finančnej správy. A tiež to môže byť aj podmienka, že treba sa predaj tovaru na diálku bude osobám, ktoré budú mať teda už DPH. Alebo môže to byť aj situácia, kedy predaj tovaru na diálku, na ktorý sa vzťahuje iná osobitná úprava OSS, teda One Stop Shop. To znamená, že ak je tovar dodávaný pre zákazníkov bez IDPH, ale dovezený tovar z tretich krajín je už dodávateľom, teda tým dovozcom predslený a dodáva sa zo skladu na území jedného členského štátu do členských štátov zákazníkov, ktorých teda dodávateľ dovozca nie je usadený ono tiež si treba dať ešte pozor, že aby sa nestalo to, že napríklad dvakrát sa zaplatí DPH, takže tu je dobre si ešte predtým, ako, ako si začnem objednávať tovar, pozrieť si, že či už ja neviem, DPH je zaplatená pri objednaní tovaru u registrovaného predajcu z tretej krajiny alebo sprostredkovateľovi pri predaji vlastne na diálku, takže na to si treba tiež dať pozor. A môžeme taký údaj nájsť napríklad v tej faktúre, ktorý nám, ktorú nám vystavia za ten tovar, alebo že kde to hľadať, že kde sa aj informovať? Skoro už možno priamo pri, pri tom objednávaní. Že... aj pri tej platbe napríklad elektronickej. No, presne tak, presne tak. Koho sa predslívaní zásilok do sumy 150 eur bude týkať? Uh -huh. Toto nové pravidlo sa týka teda všetkých. To znamená, že nie len právnických, ale aj fyzických osob, ktoré si budú objednávať tovar z tretich krajín. Napríklad to môže byť z Veľkej Británie, z Číny, zo Spojených štátov amerických. Ono toto pravidlo vlastne platí pre všetky krajiny Európskej únie ale dôležité je, že na účely toho posúdenia toho, či teda alebo z akých zásielok z tretich krajín sa platí len DPH, neplatí sa clo, je dôležité pojem vlastná hodnota zásielky, ktorá nesmie teda presiahnuť tých 150 eur. Ale tá samotná vlastná hodnota tej zásielky alebo teda toho tovaru dovaženého z tretich krajín sa vlastne rozumie cena samotného tovaru pri jeho vlastne predej, ale bez nákladov na dopravu, a na poistenie. Pokiaľ teda nie sú zahrnuté v cene a sú vyčíslené zvlášť. Lebo keby boli v tej cene toho tovaru a nemám ich uvedené samostatne, tak už berem ich vrátanie týchto nákladov. Poďme si skúsiť uviezť aj príklad pre učenie vlastnej hodnoty zásielky. Povedzme napríklad, ak tovar stojí 60 eur, tak skúsme vypočítať. Uh -huh. Napríklad, ak by cena teda tovaru bola tých 60 eur a náklady na prepravu by boli uvedené vo výške 12 eur, poistenie prepravy 4 eur, tak vlastná hodnota zásielky je 60 eur. Ale môže nastať situácia, že bude mať tovar, ktorý stojí napríklad 70 eur, ale už v jeho cene by bolo zahrnuté poštovné aj poistenie, teda nemám ich vyčíslené samostatne, no a už tedy vlastná hodnota zásielky je tých 70 eur. Čo všetko potrebujem na podanie colného vyhlásenia? Mm -hmm. Podáva sa výhradne teda elektronicky a teda ja ako kupujúci, pokiaľ budem mať teda povinnosť vlastne podať toto colné vyhlásenie, budem potrebovať platný občianský preukaz s aktivovaným kvalifikovaným elektronickým podpisom, čo už teda väčšinou tie občianské preukazy aj obsahujú. Hej. Prípadne, ak by, že ho nemáme aktivovaný, tak môžem prípadne požiadať niekoho o zastúpenie. Môže to byť niekto z rodiny, kto má napríklad niečo takéto aktivované. Ďalej potrebujem počítač s čítačkou čipových kariet a nainštalovaný softver pre elektronický podpis. Ono tieto vlastne softvery na inštaláciu má ich zverejnený portál Slovensko, teda na stránke www.slovensko.sk. Už možno niekto sa stretol s inštaláciou týchto súborov, keď sa jednalo o elektronické schránky, takže kľudne oni sú bezplatne vlastne prístup a dajú sa nainštalovať do počítača. No a samozrejme, musí mať aj informáciu o tom dovážanom tovare. Väčšinou to je na objednávke, na faktúre alebo na nejakom inom doklade. A to sú tie údaje ako číslo objednávky, opis tovaru, celková cena za tovarovú položku, alebo celková cena zásielky za všetky tovarové položky, dopravné náklady alebo aj osobitné číslo pre DPH predávajúce alebo odosielateľ tie zásielky. Oni to väčšinou mávajú alebo sú registrovaní ako pod IOSS a číslo ako Import One Stop Shop a číslo majú alebo začínajú s kódom IMA a v prípade, ak bola k nakupovej hodnote tovaru pripočítaná DPH. Ano, v prípade, že toto číslo sa neuvedie v celnom vyhlásení, bude sa musieť potom uhradiť je tá DPH a toto číslo vlastne poskytuje predajca pri objednávke teda tovaru alebo, alebo na faktúre. Takže tú informáciu tam už vlastne Vidíme a podľa toho sa teda rozhoduje, či idem podávať to celné vyhlásenie alebo nie. Tiež by tam mali byť aj informácie. Väčšinových poskytuje pre práca zásielky, či už je to pošta alebo nejaký alebo nejaká kurierská spoločnosť a tam je potom uvádzané ním číslo prepravného dokladu, colný úrad, odosielateľ predajca, zásielky, hrubá hmotnosť zásielky. Tiež sa podáva colné vyhlásenie, ak by som teda, že v mene niekoho iného, tak samozrejme potom ho písomne splnomocním. Tiež je vhodné vopred vyhľadať kód tovaru, čo je tiež teda trošku zložité v rámci toho vyhľadávania. A tiež v prípade, že ceny boli fakturované v inej mene ako je mena euro, tak tiež je potrebné vlastne túto menu si prepočítať kurzom platným vlastne, alebo teda kurzo, podľa kurzového lístka finančnej správy. Takže celkom zaujímavé. Celkom dosť veľa povinností na jedného občana bežného, ktorý chce toto všetko podstúpiť a kúpiť si niečo z krajín mimo Európskej únie. Poďme sa po, pozrieť na to, ako sa postupuje v prípade prepočtu hodnoty zásilky na euro. Uh -huh. No, ak tá hodnota zásilky je uvedená teda v cudzej mene, ano, je potrebné ju teda tú celkovú hodnotu zásielky zásielky, bez tých dopravných nákladov a nákladov na poistenie a prepočítať. A to z toho dôvodu, aby sme vedeli, že či tá hranica je do tých 150 eur, alebo mi to teda prekročí tú hranicu tých 150 eur. Áno, na ten prepočet teda používam, používame kurzový listok finančnej správy a platný v deň prijatia celného vyhlásenia ten kurz. Ide väčšinou alebo najčastejšie o deň, kedy sa bude podávať to celné vyhlásenie. No a na prepočet oni tam majú možno zvoliť si, ja neviem, buď prepočet celkovej sumy, alebo prepočet po tovarových položkách z jednej cudzej meny, alebo prepočet po tovarových položkách z viacerých cudzích mien a podobne. Oni majú tam možnosti potom v rámci toho prepočtu na finančnej správe, že akým spôsobom sa bude teda robiť ten prepočet. Spomínali ste aj kód tovaru, tak ako ho vieme určiť? Ako mm -hmm. máme postupovať? Možno asi toto je to najnáročnejšie pri určení toho kódu. Je to šesmiestne vlastne číslo, ale je to vlastne teda číslo, ktoré sa používa na označovanie teda druhu tovaru. Je to vlastne kód dováženého tovaru podľa celnej nomenklatúry. No A na to vyhľadávanie oni tam majú aj takéto také zjednodušené vyhľadávanie zo zoznamu podľa buď hovorového názvu tovaru, alebo sa tam vyhľadá v celom rozsahu, klasifikácie, v colnej terminológii a podobne. Ono pri tom vyhľadávaní sú tam také tie zoznamy, ktoré sa rozbalujú, ale takisto vlastne tie tovary, pre ktoré napríklad je možné, možné podať colné vyhlásenie s nízkou hodnotou, oni väčšinou sú aj v tom zozname označené takým tým zvislým zeleným prúškom na začiatku riadku. Takisto vlastne, keď aj vyberem ten tovar, on, ak by spadal napríklad pod tie zakázané, on tam bude mať označené vlastne ten druh toho tovaru aj farebne, že tam je písmeno Z, alebo prípadne, ak by to podliehalo, že spotrebnej daní je tam písmeno S. Tiež môže nastať situácia, že vyberem tovar, ktorý nemá jednoznačne určenú tú sadzbu DPH, lebo my u nás vlastne poznáme 10 a 20 sadzbu DPH. Ak by ten tovar, že nemal presne určené, že pod ktorú sadzbu spada, on je označený takým tým písmenom Dčko a to sú tovary, pre ktoré teda jednoznačne im nemám určenú, ale tú sadzbu DPH pre daný tovar mi potom určí sa v rámci colného konania. To znamená, že ako keby tam na základe toho podaného vlastne, uh, colného vyhlásenia mi potom bude predelená tá sazba, teda vypočítaná výška DPH. Ešte možno spomeniem, že do toho paragrafu 27 odsek 2 písmeno a zákona o DPH sa zaviedla aj výnimka, že sa princíp zníženej sadzby DPH 10% pri tovare v prílohe číslo 7 zákona o DPH neaplikuje na prípady. Tá príloha číslo 7 ona obsahuje Vresne vymedzené vlastne druhý tovarov, ktoré majú tu zniženú sadzbu DPH. A toto sa teda neaplikuje na prípady, ak sa uplatní zdanenie cez osobitný spôsob hlásenia, ale podľa paragrafu 68CB, lebo my sme si popísali vlastný spôsob podľa 68C, a toto je samostatne vlastne ten paragraf 68CB a vtedy vlastne sa prideluje klasicky 20% na sadzbanom čo teda uvedené ustanovenie bližšie znamená pre také jednoduchšie pochopenie. Ono také preto hm ľahšie pochopenie, je toto ustanovenie vlastne napríklad platí pre poštu alebo pre dopravcov, ktorí štandardne teda deklarujú dovoz tovaru nízkej hodnoty. Zjednodušenie to vlastne spočíva v tom, že DPH z dovozu nebude vybraná colným orgánom od zákazníka, ktorému je tovar z tretej krajiny dodaný, ale priznanie zaplatne DPH za zákazníka urobí vlastne pošta alebo teda ten dopravca tovaru, čo je tiež vlastne výhodné pre mňa ako prekupujúceho, že nemusím vlastne podstúpiť celý ten proces, ale za mňa to vlastne vykoná napríklad pošta. Myslím, že oni už aj tiež na svojom portáli majú informácie, že akým spôsobom postupovať a podobne, že sú veľmi ústretoví. Ako následne po vyplnení všetkých údajov klient uhrádza ten výmer mm -hmm. daní z prípadnej hodnoty? Tým, tým, že je to DPH. všetko elektronicky. tak aj ten samotný výmer DPH, že koľko mi vlastne určia z tých tovarov, že mám tu DPH za, mám zaplatiť, tiež mi posielajú v elektronickej podobe do tej zóny vlastne na tom portáli e-commerce, kde sa teda prihlásujem a mám všetky tie informácie. Oni v tom výmere DPH sú uvedené tie inštrukcie samotné, ako napríklad na aké číslo účtu, pod akým variabilným symbolom, v akej výške mám DPH zaplatiť z dovezeného tovaru. A po úhrade takisto mi vlastne pošul elektronické rozhodnutie o prepustení tovaru do voľného obehu. To znamená, že tú informáciu tam budem mať, že teda keď som zaplatila, že teda mi prepustili tovar. A na základe toho prepusteného tovaru ja ako kupujúci informujem prepravcu. A ten prepravca na základe toho, či už je to pošta alebo kurier, bude vedieť, že teda tú predmetnú zásielku zo skladu uvoľní a teda mne ako kupujúcemu alebo príjemcovi ju doručí. Kde môžeme nájsť aj viac informácií aj k tejto problematike? Viac informácií vlastne na predslívaní zásielok do 150 eur potom je publikovaných aj na portáli daňového centra www.daňovecentrum.sk. Ďakujeme za informácie. Aktuálnu tému predslívanie zásilok do 150 eur nám dnes priblížila poradkyňa daňovej pohotovosti pani Zuzana Uríková. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.